Čaute ľudia, ideme dneska točiť a zasa pušovať Larvyho a Marvyho. A dneska budeme pušovať so bratrancom Alexom, mojim druhým. A bude to zaujímavé video, lebo on je v Brawl Stars lepší, on teraz je jeho druhý účet. Takže teraz by sme ho mohli pušnúť individuálne i na väčší rank, lebo on je strašne profesionálny hráč. Takže uvidíme, jak sa nám to podarí pušnúť. Takže ideme bomby tam, skillovať ich. Takže ľudia, toto bude zaujímavé. Schválne napíšte do komentárov za tieto celé video na konci videu že kto hral za tieto video lepšie, ja či môj bratranec. Ja tu poviem, že bratranec, lebo on je fakt dobrý. A rád by som bol, keby ste ma podporili lajkom a odberom. Takže uvidíme. Ľudia, fakt by som prosil za ten odber, lebo mám 2 odberateľov. Som za to strašne vďačný. Fakt ďakujem vám, keď vidíte toto video, tí, čo mi dali odber. No, ale kámo, máme ho na 5. Chicken baked. OK, Daryl. Divný typ. Teraz má dôžokdaný. Aké má divné meno. Tvrdé i novomely. Kámo, spajčík ide. Kámo, ľudia, tu sejfikujeme okolo nich. Kámo, GG. Safe. Ne. RIP.
Rip. Som. Poď vydrž, to dáš. Ľudia, keď vám na videoch príde, že tak divne rozprávam, to preto, lebo bol som 3 dní v nemocnici, mi trhali 7 zubov, takže nemôžem nič jesť, môžem iba také mäkké veci. Takže keď vám to príde divné, to preto. Daj ready. Čo tam? Nie. Ľudia, nevadí vám? Prepáčte, ale musím si dať... Alebo... Nechám si Marvyho a Larvyho. Lebo... Som vám to sľúbil, aj to dodržím. My ho ani na 6 možno nepušneme. Aspoň sa pobavíte. Ja teraz veľmi nemôžem ani dlho točiť, lebo idem už plánovať na ďalšie videá. Pak sa snažím čo najviac videí posielať. Teraz na YouTube kanál je 11 videí i 12 sa mi zdá. To bude 13, takže bol by som rád, keby ste ma podporili lajkom na každom videu. A keď dosiahnem na nejakom videi 50 zhľadnutí, tak natočím video i skúsim zaistiť, že budem hrať s Markom, s bratrancom, čo bolo minulé video, aj s Alexom, čo je teraz video. Skúsim ich poprosiť a budem hrať so obidvomi knockouty. No, uvidíme. Ideme ich rozsekať, kámo. Idem takú dať bombu. OK. Emska so jej novým skinom nepopeklo. Divné sú tá skiny na brawlerov, ktoré pridali, že spolky je anděl a spolky je čert. Toto bol solidný útok. Víte, jak on to tryhardí. Mne ešte internet nejde, sa mi to seká. Sa to strašne seká, takže neviem sa sústrediť na maxku. OK. Kámo, safeik. Kámo. Sa tomu uhýbam tu. Tam, bum. Typečka. Vypni toho Nanyho, Alex. Vypni toho Nanyho. Fuj, to čo som mám hovoriť? OK. To je to otrávny brawler. A mŕtvy. Ideme povypínať ešte 2 týmy. Aby sme boli prvý. Mŕtva je mŕtva si. Počuješ ma? Si mŕtva. Vidíš, si mŕtva. To som hovoril.
taká tukata. Kamo. Vypníme ho. Ola. Á, to je mŕtvy, on sa sám zastaval. Je to tam! Prvý sme. Daj play, halo. Daj ready. Konečne. Ola, hej. Kamo, teraz to musím sejfovať. Poď, čestky moje. Nie, Kenji. Ne, on nás obidvoch rozsekal. Ľudia, toto pre dnešné video bolo všetko. Napíšte do komentárov, či chcete ďalšie video s mojím bratrancom Alexom. A vidíme sa v ďalšom videu. Čus.